Center a Jurij Medvedev sa stihol v poslednej možnej chvíli vrátiť. Iražang. Opäť by to mohol skúsiť, rýchlostné predispozície má výborné. Škoda, že mu nesadol center ľavačkou. Ktorý videl nábeh Sandra Krúza, ktorý si to šikovne prebral, chcel si prvým dotykom na Iražanga. Pravá strana bola prehustená, skúsime to zľava. Sandor Krúz neodcentroval, aj keď tak naznačil Pokorný a jeho strela. A Iražang môže ísť dopredu. Andráš Šporár, ako aj Artur Gajdoš sa ho snažia doplniť z opačnej strany. Pekná prihrávka Iražanga na Iražanga. Pravá strana bola prehustená, skúsime to zľava. Sandor Krúz neodcentroval, aj keď tak naznačil Pokorný a jeho strela. A Iražang môže ísť dopredu. Andráš Šporár, ako aj Artur Gajdoš sa ho snažia doplniť z opačnej strany. Pekná prihrávka Iražanga na Šporára. Výborne to spravil gambijský krídelník Andráš Šporár. Naša akcia ale netrvala dlho. Faul Pokorného a veľká príležitosť Puškašovej akadémie. Rozhrávka nakrátko so Sandrom Krúzom. Gajdoš centruje na úplne osamoteného Barsegiana, ktorý to skúsil. Rahim teraz výborne ukázal svoje fyzické predispozície. Barsegian. Pekná lopta na Andráša Šporára, teda hlavne pekná myšlienka. Pokorný reklamoval nedovolený zákrok na svoju osobu. Rodca hovorí, hrajte ďalej. Gajdy si teraz musel dať pozor. A toto je veľká príležitosť pre Puškašovú akadémiu, ktorá sa žiaľ končí gólom. Barsegian. Tigran si ešte verí na takýto rýchlostný súboj. Je to Niko Jankovič, ktorý to strieľal na prednú žrť, kde Marošová lopta na Hofstetera, ktorý naozaj v ťažkej pozícii dokázal zaujímavo hlavičkovať. Jankovič teraz by mohol aj zakončiť, pripravoval si to. Gustavič bol pri lopte síce prvý, ale nezískali ju. Pozor na túto situáciu. Zakončenie z hranice 16-ky. Našťastie pre nás zblokované, ale Aleksandar Popovič aj tak musel vytiahnuť výborný zákrok. Ktorý má voľný priestor a snaží sa vniknúť do 16-ky. Ešte zblokovaná strela. Niko Jankovič, veľká príležitosť na vyrovnanie. Hlavička Ignatenka, zákrok. To je stále v hre. Na zemi ostáva Šarani Zuberu.